No. A sme došli. Nie je veľa aut, ktoré by ma dokázali v dnešnej dobe zaujať takým spôsobom ako nový Ford Bronco. To, že Ford oživil prakticky 3 desaťročia staré auto, svedčí o tom, že počúva svojich zákazníkov. A to, že ho priniesol do Európy, je naozaj malý zázrak. Obzvlášť so 6 valcom pod kapotou. V mnohom mi ale Bronco pripomína Wrangler, pretože drvivá väčšina panelov karosérie sa dá odmontovať. Viete dať dole strechu, zadnú časť, ale dokonca aj dvere. No a čo ma najviac prekvapilo, že dvere v prípade offroadu majú bezrámové okna. Vyzerá to síce štýlovo, no otázne je, koľko to vydrží v teréne, kedy to začne vrzgať alebo pretekať. Zadné dvere sa otvárajú do boku, podobne ako pri väčšine offroadov, pričom zadné sklo je výklopné, ale tu som si všimol hneď možno jeden taký prvý nedostatok, že táto guma pravidelne zavadí o ten roh tých dverí a ono, pokiaľ ich nemáte otvorené úplne, tak to je celkom nepríjemné a mám pocit, že presne toto sa bude časom ničiť. Väčšina prvkov na karosérii je naozaj funkčná, všimnite si masívne ocelové oka, ktoré možno zachránia dnes aj nás, ale taktiež aj tieto maličké očká, ktoré udržia až 70 kg. No a moje pozornosti neunikli ani späťaky umiestnené na karosérii, vďaka čomu keď demontujete dvere, tak o ne neprídete tak ako v prípade Wranglera. Z praktických vychytávok chválim aj masívne nosníky na ukotvenie akéhokoľvek vybavenia na strechu. My sme tam nahodili tento nový strešný box od spoločnosti Nordline. No a tie priečníky sú možné ukotviť v dvoch rôznych dĺžkach. Nám najviac vyhovovala práve táto kratšia. Ale pozor, pretože tento kolajnicový systém vám zároveň znemožňuje kompletne demontovať tú strechu. Musíte ho rozobrať, alebo dokážete dať iba tie predné panely dole. Koho zaujal tento strešný box, tak jedná sa o obľúbeného slovenského výrobcu, ktorý upgradoval svoj najpredávanejší model a tou najväčšou vychytávkou je práve systém kotvenia, ktorý síce teraz zo spodu neuvidíme, ale to, čo uvidíme, je systém, akým uťahujete tie kotviace oká. To, čo počujete, je momentový kľúč, čiže upínanie je o to rýchlejšie a jednoduchšie. Interiér Bronca je klasickým moderným offroadom, tak ako by ste ho očakávali. Všetko je maximálne robustné, pevné, tvrdé plasty, na ktoré sa jednoducho v takejto kategórii hnevať nemôžete. Trochu mi chýbajú madlá aj hore, ale chápem, že práve vďaka integrácii airbagov už nebol priestor. Na druhej strane všetky ovládače sú veľmi ľahko prístupné, prehľadné, masívne, vďaka čomu ich dokážete ovládať aj v rukaviciach. No ale čo je podstatnejšie, tak sú odolné voči prachu, nečistotám, ale taktiež aj vode. Myslím si, že s Broncom môžeme klasické kríženie náprav rovno preskočiť a vrhneme sa na extrémne kríženie náprav v areáli offroad parku na Slovakia Ringu. A ja vám chcem ukázať dva rozdielne spôsoby. Dobre, zapínam tam teda 4 háčko, vyvesím prednú nápravu. Teraz by si vlastne všetko mala regulovať elektronika. Áno, a už počujeme, ako nám to prehrabáva. Ale všetko sa dá pekne s citom. V podstate ja v okamihu, ako trošku pridám plynový pedál, tak auto veľmi pekne ide dopredu. Ale je cítiť, ako nám prehrábavajú tie kolesá. A presne tak by to aj malo byť v tomto režime. No a v tomto okamihu si ukážeme, čo dokáže takéto auto, ak tam zapneme všetky mechanické záležitosti. To znamená, že ja si tam navolím prevod 4L. Dobre, všetko sa deje automaticky. Už sa nám aj hneď zapla uzavierka zadného diferenciálu. V tomto okamihu by sme v podstate mali prechádzať týmto terénom úplne bez zaváhania. Ja veľmi, veľmi jemnučko dávkujem ten plyn a auto bez akéhokoľvek zaváhania. To, čo počujete, tak to nie je, že by to nejako prekozovalo, ale jednoducho už nám trošku aj poprchá, čiže to nám to šmíka, tak to vždy tak zíde to koleso. A presne takto by to malo vyzerať. Toto je to, čo očakávate od poctivého offroadu. A ja skúsim ešte zo srandy prejsť ešte raz toto extrémne kríženie, ale v režime 4A. Uvidíme, že čo sa stane aj bez vyvesenia kolies. Tak a toto je presne ten okamih, kedy
už tá elektronika nedokáže tak správne reagovať na kríženie náprav, ale v pohode. Akože Bronco sa z toho vyhrabe aj v automatickom režime v podstate bežnej cestnej offroadovej štvorkolky. Pekne, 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 pekne. Paráda, paráda. No klobúk dole. Ďalšou prekážkou je štrkové pole. Ja som si nechal zapnutý režim 4A, čiže automatická štvorkolka. Uvidíme, že či sa vôbec zapotíme s tými AT-čkovými pneumatikami. Bod zlomu nastane v zákrute, uvidíme, že čo to spraví. Absolutne bez problémov. Paráda, paráda. Skúsim mu to trochu sťažiť a pôjdem mimo tých vyjazdených kolej, pretože predsa len tam je ten štrk taký už udupaný. Ešte mu spravím takú zlobu, že... pridám plyn. No. Tak a poďme, že... či sa tu nejako zahrabeme? Vôbec, vôbec, akože Bronco. No, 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 ale paráda, paráda. Máme tu ďalšiu zaujímavú disciplínu, ktorou je stúpanie do svahu s krížením náprav. Takýmito zárezmi. Prvý režim, ideme na 4Ačko, čiže klasická cestná štvorkolka. No. Akože postupujeme, ale trápi sa, vyskúšame trošku pridať, či mu to pomôže. Nie. Vyskúšame teda režim pohonu všetkých štyroch kolies 4H, čo je kvázi medzinápravová uzavierka. Hej, pre rovnomerné rozdelenie pohonu medzi všetky štyri kolesa, respektíve trakcie. Myslím si, že v tomto režime by sme to mohli výjsť viac menej bez problémov. Takže pomáham už viacej, než by som očakával. Skúsim zastaviť a znova. Dobre, tak skúsim mu trochu viacej pomôcť. No! No! Yes! Sme tam. Trochu sa potrápil, ale vzhľadom k tomu, že sme nemali absolútne žiadnu pomôcku, tak si myslím, že výborné výsledky. A do tretice si to dáme teda s uzavierkou. Prepíname do režimu 4L, hodíme si tam teda redukovaný prevod. Wow, toto je grandiózne, grandiózne. Ani na sekundu to auto nezaváhalo. Ani na jeden jediný moment, ak mi neveríte, môžete sa pozrieť tu na kameru. Mimochodom chválim veľmi pekné zobrazenie. Tá kamera je naozaj kvalitná. Celkový 360 stupňový pohľad, ale aj jednotlivé selektívne módy. Pre mňa osobne úplne najvhodnejší je tento. Nové Bronco zaujalo aj Peťa Peceho zo Slovakia Ringu, ktorý prišiel trochu zamachrovať so svojím Wranglerom. Stará osvedčená klasika, rok 2009, 2,8 litrový turbodiesel, štvorvalec, produkuje na vstupe 460 Nm. Na výstupe, keď zaradím všetko, čo sa dá, spolu s redukovaným prevodom, je to cez 25 000. S týmto auto ťahať, vyťahovať je naozaj kvázi hračka. Musíš vedieť správne použiť tú silu, lebo tie polosy to musia preniesť na tie kolesa a kolesa zase na cestu. Keď zaradím uzavierky diferenciálov, zapnem, tak každé koleso dostane rovnakých 6235, či koľko to je Nm. To je brutálna sila, ktorú keď nevieš použiť alebo zle vytočíš, len zle pridáš, tak otrneš poloosy alebo poškodíš diferenciál. Crawl ratio, to je plazevý pomer, potom má tuším 70:1. Celkový krútiací moment asi 480x70, to je tvoj krútiací moment na výstupe. Akože má to silu, stúpame, ale tie prevody nie sú tak silné, aby potiahli celé auto dopredu do takéhoto kopca. Bronco sa však nenechalo zahambiť a zachraňuje status elektronikou, konkrétne systémom Trail One Pedal, ktorý vám v podstate umožňuje ovládať celé auto len vďaka jedinému, a to plynovému pedálu. Ale nefunguje to úplne čisto cez prevod, čo sme mali teraz možnosť vidieť, že ten prevod nebol taký silný, aby to dokázal, ale pomáhajú tomu brzdy. Dobre, uvidíme, ako intenzívne to bude pri klesaní. Či to dokáže udržať tú rýchlosť. Áno, ale cítim ako to robí najmä brzdami. A teraz sa do toho zapája aj prevod. Ale veľmi pekná práca. Naozaj precízne, jednoducho takto dokážete s eleganciou zísť alebo naopak
výjsť aj náročnejšie úseky. Šnorchel síce nemáme, ale takéto ľahké brodenie bronku nerobí jazda absolútne žiaden problém. Ten rázvor vôbec nie je taký dlhý, aj keď na štvordverovú karosériu to nevyzerá, že to bude najkratšie. Každopádne toto aktuálne bronko má teda o dvoje dvery navyše v porovnaní so svojím historickým predchodcom. No a pozrite sa, ako krásne v takomto rozpitom podklade plnom vody dokáže bronko brodiť. Ale áno, aby som neklamal, to dno je pevné, čiže mali by tam byť kamene s blatom. No poďme vyskúšať to, na čo si málo kto trúfa aj tu v tomto areáli. Tu niekde som si uvedomil, že čumák je až príliš nízko a takýmto spôsobom by sme bronko utopili, keďže nemáme šnorchel. Zaradil som preto airco a aj napriek rozbahnenému terénu sa mi podarilo z bačoriny vycúvať. No ale samozrejme, že mi to nedalo a musel som to vyskúšať ešte raz. No na druhý pokus som išiel opačnou stranou s menším klesaním. Ako sa neskôr ukázalo, ani to nebol najlepší nápad. No, a sme došli. Voláme Peťa, to už nevylezem ani odtiaľto. No bohužiaľ, povrch bol tak podmitý, že už ani zadné kolesa sa mi nepodarilo vytlačiť a bahno sa jednoducho nalepilo na ATčkové pneumatiky, čím sa stali prakticky nepoužiteľné. Tak sme to skúsili, ale voľako nám to nevyšlo, takže teraz budeme musieť čakať, kým nás niekto príde vytiahnuť. Lebo najprv spredu si hovorím, že nechcem ponoriť úplne ten čumák, lebo utopím to auto. Nejakým zázrakom sa nám vtedy podarilo výjsť, len vďaka tomu, že sme asi vzadu ešte mali grip na tých kolesách. A teraz si hovorím, že vyskúšam z tejto druhej strany ísť. No, zapadli sme. Nezapadli ste, neviem. Kámo, tak sa nám ponoril čumák, že to už tu vypisovalo, tak sme to dvihli. Akože nejakým zázrakom som to vyšiel normálne z tej rokliny. No a potom, že však dobre, tak skúsime z druhej strany. No a z druhej strany si hovorím, že tak trošku som išiel dopredu, čumák už bol v pohode. Takže dobre, že vyskúšam teda výjsť. No a už som nevyšiel. Chalani, kto tu zátra ráno o 7 hovorili? Úplne som vedel, že toto mi povieš. Bronko tak ukázalo svoje limity, aj keď vlastne to boli skôr moje osobné limity. Ak by sme sa na takýto brod naozaj poriadne pripravili, možno by sme to predsa len zvládli. Ale samozrejme, že pre potreby redakčného testu ho nebudeme zbytočne ďalej trápiť. Ford tak ukázal, že nové Bronko je poctivý offroad, ktorý toho prejde naozaj veľa. A patrí k tomu najlepšiemu, čo dokážete na Slovensku kúpiť.